Ahojte, som Katarína Medvecová-Plichtová a srdečne vás pozývam na Belong Summit. Prečo? Možno, že ste len zvedavé ako ja. V roku 2013, presne pred 10 rokmi, som začala stretávať ľudí, ktorí hovorili o tom, že život môže byť ešte lepší, iný, kvalitnejší. Celé v tom momente, čo si pamätám, je, že som tomu chcela porozumieť. Bola to práve komunita ľudí, ktorá ma vtiahla, ktorej som načúvala a ktorá mi následne pomohla prejsť s zmenami, ktoré v mojom živote nasledovali. Som koučka a mentorka silných stránok spoločnosti Gallup na Slovensku. To, že každá máme svoje dary, ktoré sme dostali do vienka, to predpokladám, že už všetky vieme. Vo svojom vstupe na Belong Summite by som chcela ísť o úroveň ďalej a podeliť sa s vami o praktické tipy, ktoré môžete použiť aj vy, aby ste naozaj ten svoj potenciál v sebe aj aktivizovali. Ako použiť vaše talenty na to, aby ste mali či už lepšie zdravie, vzťahy, aby ste boli spokojnejšia v práci. Po online summite nasledujú aj osobné stretnutia v Košiciach, v Trenčine a v Bratislave. Veľmi sa poteším, keď sa aj osobne na niektorom z nich stretneme.